Ak máte voľný kúsok pôdy, možno by ste si mali dvakrát premyslieť, než toto ovocie zasadíte. Jeden strom rýchlo vyprodukuje toľko ovocia, že ho nebudete môcť všetko zjesť sami. Toto je slivka vápenatá. Po zasadení prináša ovocie mnoho rokov. Plody sú sladkokyslé a šťavnaté, píšia sa výnimočnou nutričnou hodnotou, v skutočnosti majú najvyšší obsah vápnika zo všetkého ovocia a zeleniny. Odporúča sa najmä pre starších ľudí a deti. Keďže jeden kus tohto ovocia stojí v Biedronke 10 poľských zlotých, dáva oveľa väčší zmysel mať doma vlastný stromček. Na jeho zasadenie nepotrebujete viac ako kúsok zeme veľkosti dlane. Sadenice sú veľmi odolné a nevyžadujú žiadny rez, stačí mierna zálievka. Začnú prinášať ovocie už po 2 mesiacoch. Teraz je ideálny čas na výsadbu, takže ak máte záujem, určite si ich zasate čo najskôr.